rodina občanov, ktorí by mali, myslím si, že ťahať za jeden koniec a toto prežitie tejto nedele je tiež v tomto duchu, tak by som vás tu pekne privítal a privítal by som aj kandidáta Viliama Mrázika volebným číslom 6 za kresťansko-demokratické hnutie a poprosil ho o krátky príhovor. Vážení občania, srdečne vás vítam na dnešnom stretnutí a som veľmi rád, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. Veľmi nás teší, že ste si prišli vypočuť naše nápady, naše nové myšlienky, ktoré vám chceme dnes odprezentovať. Dovolte mi, aby som medzi nami privítal našich hostí, poslanca Národnej rady, pána Martina Fronca. Krajského predsedu kresťansko-demokratického hnutia, pána Ladislava Štefanca. Taktiež chcem privítať nášho pána dekana Jana Valu. A tiež vítam nášho rodaka z Tepličky nad Váhom, Mira Jaroša. A bude nám tu sprijemňovať toto popoludne peknou hudbou. No a ja mám za úlohu privítať a predstaviť kandidátov na poslancov. Tak by som začal Antoniou Vikošovou s volebným číslom 5. Petrom Halamom s číslom 9. Pani Anna Hudeková s číslom 13. Pani Beata Kasajová s číslom 14. Peter Kyselica s číslom 17. Anna Ponechalová s číslom 25. Štefan Smrekovský s číslom 27. Magdalena Šeligová s číslom 30. A Anton Zvárik s číslom 33.